Človek, ktorý nemá cieľe, tak je mŕtvý človek. Vždy je to o tom, že človek má nejaký plán, nejakú víziu, nejaké cieľe, ktoré chce dosiahnuť a hľadá e, prostriedky, ako ich dosiahnuť. No a to obe ich umožňuje tým ľuďom nájsť tie spôsoby, ako sa daj akýkoľvek cieľ dosiahnuť. Ja som naozaj dosiahol veľmi veľa cieľov. Nebol som ani bohatý, Nemal som ani zázemie ani protekciu, vlastne som začínal od nuly len sám zo so sebou v tom podnikaní a napriek tomu sa podarí tými drobnými krokmi, jednoduchými krokmi, keď máte know-how, ktoré to OVB sem donieslo, dosiahnuť neskutočných výsledkov. A v tom je výnimočná tá spolupráca s OVB. Mám špeciálne hobby a chovám skalné orly už od detstva. Orly sú členovia našej rodiny. Orol je král vtákov, je to symbol slobody. Vyletí najvyššie, je to, je to dravec, ktorý, ktorý, má rád voľnosť. Je to symbol toho, čo ja akceptujem a rešpektujem. Pre mňa sloboda je, že som pánom svojho času, že mi do toho nikdo. Nerozpráva, že sám sa rozhodujem, kedy chcem ísť, kde chcem ísť a čo chcem robiť. A to všetci vedia, že to tak je. Rol nikdy nemá pána. U neho neexistuje to, aby ja som bol jeho pán, ja som jeho partner. Ale ak ste dobrým partnerom, tak bude on akceptovať vás tak, ako vy akceptujete jeho. Ja verím v ľudí, ktorí prídu. Ja v každom človeku vidím už hotového budúceho riaditeľa alebo majiteľa firmy. A už je len na ňom, či to, čo ja v ňom vidím, či vidí on sebe sám. Veľ, väčšina ľudí neverí sami sebe a preto ani nič nedosiahnu. No boja sa urobiť kroky, ktoré by zvládli, keby sa rozhodli ich urobiť. To spoluprácu s so by môžete získať všetko, čo si viete predstaviť a čo ste ochotní dosiahnuť. Lebo to nie je o tom, tu je priestor, tu je vytvorené prostredie na to, aby všetko bolo možné. Ale čo z toho všetkého sa stane, tak to už záleží na každom človeku individuálne.